Vlastne tu som ešte nikdy nebol a akurát ide aj fontána. Neviem prečo mám rúško, lebo som myslel, že idem do hotela. Pozrite. Trošku je problém, že tá šedá voda na mňa strieka a to nejak moc nechcem, no. A fontánu ste videli vo vlogoch veľa, takže poďme ďalej. Poďme do toho hotela Bellagio sa pozrieť na tú... Aha, toto je pekné celkom, jak vysoko. Dúha. Čiže strieka tu do tuším až 70 metrovej výšky voda zo sprchy a umývadiel a zvaní a ľudia si to fotia. Tu máme ďalšiu takú vodu, šedá voda zo sprch umývadiel, nie zo záchodov podľa mňa, prosím pekne, lebo tam sa kadí, ale aj do sprchy barzdu sa vyčúra, kto vie čo ešte. Táto limuzína vás odveze rovno do svadobnej kaponky, Wedding Chapel to malo napísané. A táto vyzerá, že do nejakého strip baru. A akurát ohrala fontánu. To je vstupná hala, kde sa môžete zarezervovať, teda zabukovať, respektíve zrealizovať tú rezerváciu a check-in. Ale tiež už tieto priestory som vám viackrát ukazoval, tam je kasinová časť. A mňa zaujíma hlavne tá záhradná časť, ktorá tu bola pred dvoma týždňami pripravovaná na Vianoce a toto je tu Šimona. Takže, ako toto teda vyzerá? OK, je tu veľa kvetín. A je tu hudba. Sú nejaké veľké hodiny na skale, akože. Vianočný stromček. Tento vtedy stávali, to si pamätám. Ale... je to pekné, akože. Budeme si nič nahovárať. Opa. Tá ženská už dvakrát do mňa buchla, nejaká nemotorná. Takže takto vyzerá vianočná atmosféra v záhrade hoteli Bellagio. Tak majú veľa peňazí, tak sem toho nabuchali veľa, ale čo ja viem, tu sú nejaké medvede. Čiže keď si chcete urobiť pekné fotky, tak toto je tiež jedna z takých atrakcií. Záhrada hoteli Bellagio. Medvede tuším z kvetín, alebo z čoho je urobený. Je to akože vianočná atmosféra a je to v skutočnosti je to brutálny boj o každé miesto na fotku. Ľudia si tu skáču do záberov jeden druhému, každý chce mať najlepšiu fotku. Je to také komické, no. Proste nikto nevie, čo si chce odfotiť a nikto nevie, kto čo fotí a...
to bola atrakcia v hoteli Bela, čo záhrada pomer rýchlo von z tohto hotela na ďalšie atrakcie. Toto by sme taktiež mohli zaradiť medzi jednu z atrakcií stripu Las Vegas, je to Hell's Kitchen. Čiže pekelná kuchyňa a ďalšia restaurácia a Gordona Ramseyho. Keď je tma, tak to celkom pekne svieti ten oheň a aj tie svetla červené. A nachádza sa to priamo pred hotelom Cesarov Palác, Caesar's Palace. Odkiaľ máme tiež pekné vlogy, dokonca sme pozreli aj dve izby hotelové, ktoré sa v niektoré noci prenajmia za 4000 dolárov na noc. No a najväčšími takými zaujímavými atrakciami, viete čo, ja nepôjdem tade. No takto z ďalky si to povedzme. A je tam, toto už nemusí mať. Viete čo, poďme, ale iba na začiatku ukážem vám vianočnú dekoráciu, ktorú majú celkom peknú. A tento hotel už je sám o sebe taká atrakcia. Teraz robia prestavbu hlavného vchodu. Tipujem, že do pár mesiacov by to mohlo byť hotové a bude to ešte viac uchvatné, ako to bolo predtým. No okrem toho, že je to sám znútra atrakcia o sebe, sám o sebe, máte tam tie pekné modré stropy, čo vyzerá ako obloha, máte tam predstavenia, tú show, takú show Apollonovú fontánu, čo chodí raz za hodinu, väčšinou po obede a po večernom čase. A máte tam aj iné fontány, takže určite by som sa sem išiel pozrieť. A pozrite, ako vyzerá vianočná ozdoba. Tesne pred Vianocami. Za mňa 10 z 10. Tie fontány a tie priestory sú neskutočne pekné, čiže určite sa odporúčam tam zastaviť, keď už budete v Las Vegas. A plus je tam aj diskotéka Omnia, čo je taká diskotéka číslo 1 vôbec celom Las Vegas. Ja som tam plánoval viackrát ísť, ale na záver, keď som tam už chcel ísť konečne, tak som zistil, že potrebujem ten dress code, zase tie polobotky, košele. A keďže ja som tu tak s jedným batohom, už druhý mesiac, lebo chcem veľa cestovať a nechcem mať veľa kufrov, tak nechce sa mi vyhadzovať zbytočné peniaze na nejaké polobotky a košelu. Takto to tu nevyzerá v lete. To teraz posledné dni vo veľkom tu všetko opravujú, mám pocit v celom Vegas. Asi usúdil, že ideálny čas na to. A môžete vidieť, že oni si kupujú aj tých najúspešnejších šliakých umelcov. Tam hore reklama na toho kúzelného draka, Pif, či Paf, či jak sa volá. A on vystupoval, on sa vlastne preslávil v zahraničnom, tuším, Amerika má talent, alebo Británia má talent. Británia má talent a odtiaľ si ho vyťahli a zobrali rovno do Vegas. On to tuším aj hovoril, že to je jeho sen raz učinkovať vo Vegas, tak sa mu to splnilo. Cesarov Palác má, vidíte, tu je tá diskotéka Omnia a vedľa je hneď Koloseum. Tam sa konajú koncerty, nedávno tam mal koncert Sting pred pár týždňami. Ďalšou atrakciou na stripe je Zipline a hotela Link. A tu tiež odporúčam vyskúšať, ja som na nej ešte nebol, lebo neviem, vždy keď som na ňu chcel ísť, tak nejak nefungovala, alebo vlastne aj neviem, prečo som sa na ňu nedostal. Teraz mi príde, že moc zima na tú atrakciu. 14 stupňov. A keď už budete pri hoteli Caesar's Palace, Cesarov Palác, tak hneď predo mňou máte možnosť vidieť hotel Mirage. A jeho takou zaujímavosťou je sopka, také predstavenie, sopka, ktorá vybuchuje ohne, hudba, svetla.
hneď si ju pozrieme. Tam v pozadí je hotel Miráž. On má také pozlatené okná, to doslova. Tie okná sú že vraj pozlatené nejakým zlatom. Sa pozrieť na lepší záber. A hneď napravo máte hotel Venetian Palacio. Druhý najväčší hotel na svete podľa počtu izieb. Sám o sebe je to atrakcia. Celý ten hotel znútra. A je to vlastne na benátsky spôsob, benátsky štýl robené. A nájdete tam všelijaké bazény, v ktorých plávajú gondolieri na člne. Sa plavia gondolieri a vy môžete ísť na tú gondolu s nimi. A majú tam tiež tú modrú oblohu a to námestie, čo je aj v Benátkach. Čiže tu je pred nami ten naľavo hotel Mirage s tými pozlatenými sklami. A tu je tá sopka, ktorá vybuchuje. Priznám sa, že som nevidel tento rok ešte vybuchovať, ale zase nepohyboval som sa moc často v konkrétne tejto lokalite. Ale tiež ju máme niekde natočenú v starších vlogoch. Celé to vystúpenie tejto sopky. A za čím iným špeciálnym je ten hotel Mirage, neviem, ale toto je jedna určite z atrakcií, ktorú tiež keď tu budete, sa oplatí pozrieť. Vybuchujúcu sopku. Plamene tu šláhajú z vody a z tej skaly. Súčasťou mnohých hotelov sú aj múzea. A čo sa týka Venetianu, tak tu máte múzeum voskových figurín hneď pri tejto veži. Je dosť možné, že aj na túto vežu môžete ísť ako atrakcia. Čiže tieto múzea by som pridal medzi ďalšie atrakcie. Pozrite, tá sopka, táto fontána je tiež relatívne veľká, dá sa povedať. Zvláštne je, že vždy, keď som tu bol, som sa pohyboval na hentej strane. A tuto, neviem, či som vôbec niekedy išiel sem. A vyzerá to tu celkom dobre. Ja som bol niekde tam, keď vybuchovala sopka a vtedy tu bolo veľa ľudí. Miliarda ľudí. Ono to hneď priláka tých ľudí, keď to začne búchať. Môžete vidieť jedna väža, druhá väža, tretia väža. To je súčasť jedného hotela. A je opäť selfie baby, zase budú na mňa poklikovať, typujem. Aha. A oni sú strašne otravné až. Hurá, zamáva, hello, selfie a tak. Máte kačice. Aj Vegas má svoje kačice. Táto tu sa tučne zohrieva, alebo čo, fúka si do perie. A ďalšia, henta si škrábe niečo zo zadku von. Tu máte ďalšieho umelca, ktorý pochádza. A tuším, USA má talent, alebo X-Factor, alebo taká nejaká. Toto je kúzelník a som si istý, že ho poznáte niektorí. Tiež keď začal ukazovať tie kúzla, ktoré dovtedy nikto neukázal, tak to bolo také dosť dých vyrážajúce. A konkrétne tohto si uplatil hotel Mirage. A som presvedčený o tom, že v hoteli Mirage on vystupuje aj. Hneď oproti hotelu Venetian máte
hotel Treasure Island, čiže ostrov pokladov sa volá ten hotel. A máte tu takúto nádhernú loď, čo je tiež dobrá vec napríklad na selfie fotky. V noci to tu veľmi pekne svieti celé. Takže aby som to kľudne zaradil na medzi také atrakcie Las Vegas, ktoré by ste si mohli odfotiť. A tu na druhej strane ďalšia loď. A za mňou je hotel Treasure Island. Jeden z takých zrejme starších hotelov. A opäť fontánka so šedou vodou. Senior Frog je vychýrený bar a reštaurácia. Bolo to aj v Mexiku, v Cancune, keď som bol hneď oproti Coco Bongo. Ale to bolo v inom vlogu. No my sa pomaly dostávame k hotelu Wynn a Encore. Opäť zase poviem, že to je len samotný hotel je atrakcia Las Vegas, čiže určite by ste mali ísť dovnútra sa pozrieť do tých nákupných centier. Vyzerá to tam veľmi luxusne. A jednou z atrakcií tam bola aj taká socha Pepka námorníka v hodnote 34 miliónov dolárov, tuším, ktorú ste si mohli odfotiť. Majú tam nádherné bazény, na ktorých som sa kúpal tiež z nich vlog, ale tie bazény sú bohužiaľ iba pre ľudí, ktorí sú ubytovaní v tomto hoteli, Encore alebo Wynn. Ďalšou takou atrakciou je Beach Club. Majú tam Beach Club. A to znamená, že máte bazény a hrá tam diskotéka počas dňa. Ale je to využované viac menej v lete, takže v lete tam musíte ísť. Alebo keď je teplo, teraz není sezóna. Mesiac dozadu, niekedy počas novembra to všetko zatvorili tam, tie bazény tu v celom Vegas v podstate a tá letná sezóna ako by skončila, čiže to nefunguje. A toto už sa posúvame, dostávame na koniec stripu. Neviem úprimne, kde presne ten strip až končí. Či ide až tam stratosféra, alebo už tuto niekde tým Encorem, hotelom. A tam ďalej už sa mi moc nechce ísť. Ešte spomeniem, že tam máte World Resort. Akože tiež by som sa tam išiel pozrieť, znútra je celkom pekný hotel, je tam také oko, taká gula, ktorá ma dosť zaujala, ktorú som videl prvýkrát asi 2 týždne dozadu. A tam vzadu je hotel Circus Circus a atrakciou hotela Circus Circus je taký adventure park. Samé rollercoastre a všelijaké také veci tam máte a je to indoor, čiže je to vo vnútri. Čo ja som ani nevedel dlhú dobu, až tiež nedávno som sa to dozvedel. Las Vegas máte strašne veľa múzeí, múzeum sexu, múzeum kriminality alebo gangstrov. Máte tu neonové múzeum, máte tu rôzne atrakcie, ak môžete si prenajať bager, s ktorým budete bagrovať a hrať sa s ním. Reálny bager. Môžete ísť na strelnicu, dokonca si tam môžete zaplatiť, že budete strieľať z rotačného gulometu, to je ten, čo Terminátor s ním strieľal z toho okna. Môžete si dokonca zaplatiť prenajať tank, ktorým prejdete po aute. Tých vecí, čo tu môžete naozaj veľa, ja už si ich aj nespomenem. Máte tu múzeum histórie, kde uvidíte mamuta, mamutové kosti a dinosaurové kosti. Ono sa to nedá všetko vymenovať, je to veľmi veľa. Veľa vecí musíte vygoogliť, veľa vecí som vám aj ukázal alebo ukážem. A samozrejme miliarda barov luxusných reštaurácií, že každú si pomaly chcete odfotiť. Party miesta, je tu naozaj veľa vecí. Máte tu čo robiť pár dní, ale je to veľmi nákladné, čiže keď idete do Las Vegas na dovolenku a chcete si to užiť, potrebujete relatívne dosť peňazí. Ak si to chcete tak dobre užiť,
by som povedal tak 3000, ako odrátam len bez leteniek a bez ubytovania. $3000 a užijete si relatívne dobre Las Vegas pár dní. To je na dnes odo mňa všetko, to bolo pár atrakcií, o ktorých som vám chcel povedať, ukázať na tomto úseku pár kilometrovom, čo sa tu všetko nachádza. Ja už som úplne vyčerpaný, nevládzem. A snáď vás to nejak inšpirovalo a niektorí sa sem možno niekedy prídete pozrieť. A dajte mi potom kľudne vedieť, čo vás najviac zaujalo na Las Vegas. Viete čo, ja to ešte predlžím, lebo toto je tiež taká zaujímavosť a ja som si ju poriadne ešte nevychutnal. Ja som tu už bol veľmi dávno, 2017, a tou zaujímavosťou atrakciou je najväčší darčekový obchod na svete. Teda aspoň sa tým oni píšia. Toto majú napísané World's Largest Gift Shop. A neviem, či tam môžeme kamerovať, ja verím, že hej. Tak poďme sa pozrieť ešte na tento gift shop, čo tam všetko majú. Toto by malo byť ono. A ešte taká zaujímavá štatistika v Las Vegas, že zo všetkých tých zlodejov kasínových, tak 34% z nich boli ich vlastní zamestnanci, tých kasín. Čo je celkom vtipná štatistika, že a jedna tretina tých zlodejov sú vlastne zamestnanci. Je tu zákaz kamerovania? Není tu zákaz kamerovania. Hneď to začína pokrovými čipami. Sú nejaké zlepené. Veľký obchod. Čiže ak chcete nejakú magnetku si kúpiť, určite odporúčam najväčší darčekový obchod alebo obchod s darčekami alebo suvenírový obchod, neviem, ak by som to správne preložil. Odporúčam práve tento. Je to hneď pri stratosfére, tam kde je tá atrakcia, že môžete ísť hore. Môžete si kúpiť čálky trebárs. A ešte keď už prídete do Vegas, to Vegas nielen o Vegas, hej, ale aj okolí, čo môžete pozrieť, napríklad ten Hoover Dam, to je tá v minulosti najväčšia vodná priehrada na svete. Odtiaľ je vlog Grand Canyon, máte tu kúsok odtiaľto Monument Valley a tie púšte tu máte, môžete si odbehnúť aj do Los Angeles, kde máte pláž, známu z Baywatchu, Malibu, Venice Beach. Predavačka na mňa zakričala, už som si myslel, že nemôžem kamerovať, ale vynadala mi, že nemám rúško, ktoré som si zabudol nasadiť. Štamprlíky. Náušnice. To čo je toto? Ponožky. Ja na mojich cestách si nemôžem dovoliť nakupovať tieto veci, lebo by som to nemal ako zobrať. Inak, ak by ste chceli navštíviť všetky izby v Las Vegas, všetky hotelové izby, s tým, že by sa už žiadne nevybudovovali priebežne, tak by ste na to potrebovali 288 rokov. Čo vychádza, že by ste skončili svoje prenocovávanie po hotelových izbách v roku 2310. Aj, ďalší taký zaujímavý fakt. Na sekcii oblečenia. Nejak Las Vegas má aj svoj takzvaný list, čierny list ľudí. A to je vlastne taký list ľudí, ktorí majú zakázaný vstup do akéhokoľvek kasína v Las Vegas. Čo nejakí podvodníci z minulosti. No je akože je to veľký obchod, gift shop. Ale zatiaľ, čo ja viem, čakal som trošku viac.
Tu máme tu všelijaké zvieratá. Tu už viac menej na to okolie mimo Vegas orientované indiáni. Lebo tu v okolí je veľa indiánskych púští. Zvieratá, ktoré tu žijú. Ja musím byť opatrný s tým batohom na chrbte, lebo jeden zlý pohyb a zhodím tu všetky tieto veci. Medvede. Tu skôr tam telesné časti. A čo ja viem, no ako dá sa tu niečo vybrať, ale toto sú viac menej také tie mexické veci. Ale tak celý tento juh Ameriky, teda väčšia časť tohto juhu, aj vrátane Las Vegas, sa mi zdá, že patrila niekedy Mexičanom. No ja som trochu sklamaný, no čakal som viac. Čakal som viac, dokonca ani nejak veľa magnetiek som nevidel. Tak mením názor, nechoďte sem kupovať magnetky. Magnetky kúpte napríklad hotely New York, tam kúsok od tej Sochy Slobody, tam som ich videl neuveriteľné množstvo. Veľký výber. Tak choďte si radšej tam vybrať. To je, ja mám pocit, že čo ja viem, také rozťahané a veci na oblečenie. Neviem, no. Odo mňa je to definitívne všetko a vidíme sa niekedy na budúce v inom videu a zrejme už aj v inej krajine. Vyzerá to tak.